Tak dobrý podvečer. Je to asi náročné teraz chcieť od vás, aby ste venovali pozornosť po tej náročnej prechádzke a sedení v cukrárni a hladný pred večerou. Tak je to taká výzva. Ale keď som bol na seminári, tak a tam bola tá diskusia, čo očakávajú muži, ženy od seba navzájom, tak tam často zaznievala aj tá téma pozornosti a to ma utvrdilo v tom, že je to relevantná téma aj v tomto kolektíve, v tomto spoločenstve, tak verím, že to bude prínosné pre vás, pre nás. Zároveň hneď musím povedať, že ja som vlastne najmenej kompetentný hovoriť o tejto téme, o pozornosti. No. A na druhej strane som aj asi najviac kompetentný o nej hovoriť. A teraz si kladete otázku, že prečo takto rozporúplne hovorím, tak prečo som najmenej kompetentný? Najprv skúsim vysvetliť. Poznáte koncept 5 jazykov lásky? Hej, poznáte viacerí. Tak aký je jeden z tých 5 jazykov lásky? Sústredená pozornosť, áno. Tak ja mám tiež nejaké tie jazyky lásky. No a hádajte, na ktorom mieste je z tých 5 možností ten jazyk lásky sústredená pozornosť u mňa. No, to ste ešte dobrí na 6. až 7. mieste, by som povedal. No a aby to nebolo jednoduché, tak čo myslíte, na ktorom mieste je tento jazyk lásky u mojej manželky? No, je to tak, na prvom asi by sme sa zhodli, hej. No, takže je to pre mňa veľká výzva, lebo ja viem mať sústredenú pozornosť sám na seba a na veci, ktoré mňa zaujímajú. Hej. Ale keď iní ľudia, deti, manželka a tak, ešte v práci sa viem premôcť. Hej. A moje deti mi hovoria, že otci, ja viem, že ma nepočúvaš, ale oceňujem, že sa aspoň tváriš, že ma počúvaš. Hej. Tak to je taký môj level, ktorý sa mi darí dosiahnuť, že sa učím aspoň tváriť. No horšie, keď dajú nejakú kontrolnú otázku, tak to radšej oni nedávajú, aby som nemali ten zlý dojem zo mňa. No a na druhej strane teda, že ako to si dovolím povedať, že som najkompetentnejší, no práve preto, že som si vedomý toho svojho obmedzenia, toho svojho limitu, ale cieľene sa snažím s tým nejak pracovať a sa to učiť. Je to taká celoživotná výzva a úloha pre mňa, ale zároveň vlastne veľmi dobre rozumiem tým ľuďom, ktorí to majú tak podobne ako ja. Lebo vy, ktorí máte ten jazyk lásky, tú pozornosť, tak vy asi veľmi ťažko pochopíte, že ako to, že to niekto tak nemá. Hej? Lebo my veľmi dobre rozumieme tým svojim jazykom lásky a nedáva nám veľmi zmysel to, že to niekto nechápe a že to má úplne inak nejak nastavené. Takže vlastne vy, ktorí s tým zápasíte, tak ja vám v tom viem, nie že pomôcť asi nie, ale minimálne rozumiem tomu vášmu zápasu. To je také, že prečo Maradona bol výborný futbalista, ale mizerný tréner vo futbale. Pretože on bol tak talentovaný, že on nemusel rozmýšľať, čo robiť s tou loptou. Ale vlastne nevedel to tým pádom vysvetliť tým, ktorí to nemali tak talentovo silné. Takže dobrý tréner je ten, kto vlastne rozumie tým obmedzeniam, ktoré máme, a vie to teda vysvetliť. Čiže ja minimálne nehovorím, že som dobrý tréner, ale minimálne sa snažím s tým zápasiť a učiť. No, ja som si to dnes pripravil tak, že sme si to pripravili obidvaja trošku, že som sa rozhodol, že zakomponujem do toho aj moju polovičku, ale aby som vás držal v napätí, tak ona príde až na záver, ako tá čerešnička na torte. Čiže ja budem najprv hovoriť takú teóriu, viete, také tie teoretické veci, fakty, dáta, grafy a toto. No a potom ona príde podať niečo praktické, že ako by som to mal ja robiť. Hej. No, takže verím, že to bude užitočné. A keďže čas je obmedzený, tak poďme na to. Aha, toto je ovládač. Takže máme tú tému Venuj mi svoju pozornosť a ja som bol inšpirovaný k tejto téme jednou knihou, ktorá je úplne sekulárna kniha, písaná zo sekulárneho pohľadu pre sekulárne publikum. A tá kniha sa volá Ukradnutá pozornosť v slovenčine, v angličtine je to Stolen Focus, neviem, či od Johana Harryho, neviem, či ste čítali niekto tú knihu, poznáte to? Tak nerobím tu reklamu, nemám z toho žiaden profit, že by som robil reklamu na túto knihu, ale ma veľmi zaujala a obsahuje viacero zaujímavých faktov. Ten autor
novinár a precestoval tisíce kilometrov, rozprával s desiatkami, ak nie stovkami odborníkov od neurovedy, psychológie, sociológie, ITčkárov, high-tech manažerov a všelikoho možného. A spracoval tie dáta a vlastne on sa pozerá na ten problém, že žijeme v dobe, kedy máme problém s pozornosťou vo všeobecnosti. Že nielen v tom, že niekto to nemá nejak prirodzene, ako sú jazyk lásky, ale že všeobecne sme spoločnosť, ktorá žije v tom, že sme tak rozptýľovaní vecami, že máme problém sa sústrediť na to, čo je v živote naozaj dôležité. Takže ja skúsim, teraz nebudem riešiť veľmi priamo tú komunikáciu a pozornosť na druhého človeka, ale skúsim načrtnúť vlastne to, že v akom svete žijeme a v čom sú tie výzvy pre nás všeobecne, či to máme tak alebo onak vo svojom živote prirodzene. Tak prvá vec, o ktorej on hovorí v tejto knihe, je, že máme neprirodzený rytmus života. A teda naozaj sú to zmerané veci, že sme v súčasnosti vystavení 10-násobku množstva umelého svetla, ako mu boli vystavení ľudia pred 50 rokmi. Oveľa viac svetla. Čo to znamená, keď máme viac svetla? Dlhšie sme aktívni, menej spíme. A to je zase druhý problém, pretože za 100 rokov sa znížilo to, koľko spíme, o 20%. Teda ja nežijem 100 rokov, čiže nie, že u mňa, ale dnešná generácia spíme menej o 20%, ako spali naši starí alebo prastarí rodičia. No a je to problém, lebo nedostatok spánku je problém. Sme menej odpočinutí, menej sa vieme sústrediť, teda máme horšiu pozornosť, ale zároveň je to vlastne aj ekonomická výzva. Keby sme všetci sa rozhodli, že budeme viac spať, tak to má negatívne dopady na ekonomiku. Pretože čím dlhšie ľudia bdejú, tým sú aktívni, míňajú peniaze a tak ďalej, či sa zabávajú, či pracujú, tak to točí ekonomiku. Čiže sú to také výzvy, že ja som tak aj žasol, že fíha, že to nie je také jednoduché, že zase kolaps ekonomiky nechcem spôsobiť svojím spánkom. Na druhej strane, ak nespím dostatočne, tak mi niečo uniká. Druhá taká charakteristika je, že máme veľmi veľa informácií. To asi nie je nová informácia pre nás. Zaujímavé, že až 80% informácií, ktoré počas dňa príjmeme, je zbytočných. No tu na konferencii ako pre mňa, ako prednášajúceho, je to ako výzva, že dúfam, že to správne vyselektujete, že ktorých 80% je že čo tvorí tú zbytočnú časť. A menej svetla. Mám aj viac toho umelého svetla, no. On na porovnanie, robili porovnanie 86. rok a do rok 2007, čo je vlastne rozpätie 20 rokov, a ako sa znásobilo, viac ako zoštvornásobilo sa množstvo informácií, ktoré dostávame. Keby sa tie informácie vytlačili printovo, ako v novinách, tak v tom roku 86, to vtedy som bol na strednej škole, tak to bolo asi 40-stranové noviny by to boli. Čo je už riadna masa, objem informácií, ale 20 rokov neskôr už by to boli noviny so 174 stranami, čiže to už taká celkom solidná kniha. A práve ten narast objemu informácií vytvára pocit, že sa svet zrýchľuje. A ako vidíme o chvíľu, to nie je len pocit, ale svet sa naozaj zrýchľuje. Napríklad sa vyskúmalo, že sa skracuje čas, ktorý venujeme v spoločnosti jednej téme. Ako dlho sa nejaká informácia drží v našej pozornosti a nakoľko sa jej venujú noviny. Zistili to prvýkrát, keď skúmali Twitter, v toho času to bol ešte Twitter, a vlastne behom pár rokov sa skratila už merateľne, sa skratil ten čas, ktorému bola venovaná pozornosť nejakej téme na Twitteri. A potom to zaujalo, že či to platí len pre túto sociálnu sieť, alebo či sa to dá nejak vypozorovať aj v iných sieťach. A zistilo sa, že tá pozornosť sa skracuje už dlhodobo, 130 rokov, prezerali, skúmali noviny, časopisy a tak ďalej, rôzne médiá. A zistilo sa, že napriek všetkými médiami v priebehu tých 100 rokov sa skracoval ten čas, aký sa venuje nejakej téme, a jedinou výnimkou z tohto je Wikipédia. Pri Wikipédii nepozorovať tento trend skracovania pozornosti voči nejakej téme. Ale iné médiá, vlastne tam je to pozorovateľné. Čiže
zaregistruje nejaká udalosť a sa o tom hovorí veľa a potom zrazu si uvedomíme o pol roka, že vlastne ani nevieme, ako tá vec skončila, ako sa to vyriešilo, že proste to uniklo z našej pozornosti. Tá téma už nie je aktuálna, už ju prehlušili iné témy. Zrýchlenie tempa života, toto ma fakt fascinovalo, keď som tam čítal, že vlastne dnes rozprávame rýchlejšie ako naši rodičia, prípadne starí rodičia. Že je to pozorovateľné, že rozprávame rýchlejšie. Kráčame rýchlejšie. V mestách v priebehu 20 rokov sa zrýchlili naše kroky o 10%. Teda moje kroky už nie, lebo s vekom spomaľujem v tej chôdzi, ale celkovo štatisticky je to pozorovateľné, že sa zrýchľuje tempo, akým kráčame. Dokonca, to je taký paradox, by sme čakali, že s vymoženosťami techniky máme viac času a môžeme menej pracovať. V skutočnosti Američania, toto je pre Američanov, zistilo sa, že pracujú dnes o mesiac viac časovo ako v roku 69. A každou dekádou sa predĺžuje ten čas, ktorý ľudia trávia v práci alebo prácou, čo je asi paradox. No, toto je taká kontroverzná téma, lebo aj na seminári to zaznelo, že ženy dokážu robiť viac vecí naraz, a to je tak tradované. Tak toto bude asi taký kameň úrazu, ale neurovedci, ktorí skúmajú, ako funguje mozog, tak vlastne prichádzajú k záveru, že človek nedokáže robiť viac vecí naraz. Že multitasking je taký sebaklam, keď si myslíme, že robíme viac vecí naraz. Že mozog vie naraz myslieť len na 1 až 2 veci. Tak ja som ochotný pripustiť, to tam síce nepísalo v tej knihe, ale aby som zachoval pokoj v tomto zhromaždení, že muži 1 vec naraz a ženy 2 veci naraz. Hej. No, ale v skutočnosti to funguje mozog človeka tak, že on prepína medzi tými jednotlivými úlohami, že neriešime naraz 2 veci, ale chvíľku jednu, chvíľku ďalšiu, zase skáče ten mozog a toho vlastne unavuje a vyčerpáva a nedokáže zotrvať dlhodobejšie pri jednej téme a teda venovať tej téme pozornosť. Čiže keď sa tvárime, že multitaskingujeme, že robíme viac vecí naraz, tak dôsledkom toho je, že budeme pomalší reálne, že robíme menej, budeme robiť viac chýb, budeme menej tvoriví a budeme si menej pamätať. A to by sme asi nechceli, aby to takto bolo. A teraz neviem, aké máte zamestnania, v niektorých prácach to možno vidno viac, v niektorých menej, ale teda je to také varovanie. No a toto ma úplne akože dostalo, že keď človek vyfajčí marihuanu, tak je koncentrovanejší pri práci, ako keď ho vyrušujú notifikácie. Tým nechcem hovoriť, že teda keď už fajčíte marihuanu, tak si vypnite notifikácie, aby ste boli aspoň trochu efektívni, alebo proste, aby ste to nepochopili nesprávne, ale teda vie sa o tých vplyvoch marihuany, že človek je menej výkonný, menej sústredený, koncentrovaný, ale je to stále menej teda to má zlý dopad, nehovorím teraz o zdravotných nejakých rovinách, ale na tú koncentráciu, ako keď nás neustále vyrušujú notifikácie v mobile, v počítači a tak ďalej, čo nás rozptýľuje našu pozornosť. Nové technológie, toto asi ste aj čakali, že o tomto bude trochu reč, tak dotkneme sa našich telefónov 2617 krát za 24 hodín. Čo je akože, ja som to neprepočítaval, koľkokrát je to za 24, ako často, koľko sekúnd to je. To až teraz mi napadlo, môžete si to potom vypočítať. Ale je to teda šialene veľa. Američan stráví na mobile zhruba 3 hodiny a 15 minút. Keď som to povedal deckám, však to nie je veľa. No, v roku 2017 strávil priemerný Američan 17 minút denne čítaním kníh a skoro 5,5 hodiny na telefóne. A o tých knihách si ešte povieme niečo viac. Teda ešte k tým telefónom. Toto je citát z tej knihy Ukradnutá pozornosť. A on hovorí, že vlastne aké je to šialené si namýšľať, že ja ako jednotlivec, obyčajný Ondrej od Košíc, dokážem zvíťaziť v tom boji s mobilom, keď na druhej strane je armáda najlepších mozgov sveta, najlepšie platených, ktorí rozmýšľajú nad tým a pracujú na tom, aby ma na tom mobile udržali. Vlastne je to úplne nerovný a nefér zápas. Hej.
A ak ste videli film Social Dilemma, možno niektorí ste videli, tak tam zase z inej perspektívy o tomto probléme sa tiež hovorí, ako tie médiá nové nás snažia upútať a udržať pri tých obrazovkách. Takže tu o tých knihách Američania čítajú menej, ja si myslím, že to platí aj o iných národoch, aj o nás na Slovensku. Ja rád čítam knihy a som si pred pár rokmi zhrozu uvedomil, že čítam už oveľa menej, že ako na základnej škole som prečítal 40-50 kníh za rok, aj Vinetu, Poklad na Strednom jazere a tieto, poznáte, kývete hlavou, a že dnes mám problém prečítať do 5 kníh za rok, hej. Tak som si pred niekoľkými rokmi dal taký cieľ, že teda budem systematicky, racionálne pracovať na tom, aby som čítal aj knihy. Ako medzi rokmi 2004-2017 klesol podiel mužov, ktorí čítajú pre potešenie, teda nie, že to majú v náplni práce, o 40%, u žien je to menší pokles, len v úvodzovkách 29%. A čo je zaražajúce, podiel Američanov, ktorí nikdy neprečítali žiadnu knihu v žiadnom roku, danom, teda medzi rokmi sa strojnásobil. A v súčasnosti približne 57% Američanov neprečíta ani jednu knihu za rok. Neviem, že nebudem sa pýtať radšej, aby som seba nefrustroval, možno, že vy ste čitatelia, ale že koľko kníh čítate. A keď som si uvedomil, že ja, ktorý rád čítam knihy, že vlastne u mňa ten pokles bol výrazný a že teda cieľene teraz na tom pracujem, aby som to menil, tak čo tí ľudia, ktorí to nikdy nemali ako nejaké hobby, ako nejaký koníček. A zároveň platí aj to, že vlastne kresťanská viera, my sme ľud knihy. Kniha je pre nás základom, od toho sa odráža naša viera, tak to je vážny problém. O deťoch, tu on hovorí o tom, že ako sú deti uväznené doma pri obrazovke, aký školský systém je málo kreatívny, ako ich nudí, hej, nezdravá strava, ktorú pcháme do detí, kopec umelín, chemikálie, poškodenie životného prostredia a tak ďalej. A tá posledná veta, že nie je to ich chyba, ktorá spôsobuje, že deti majú problém venovať pozornosť, je to chyba sveta, ktorý sme pre nich vytvorili. Vlastne my, ako ich rodičia, generácia naša a tá predtým, sme zodpovední za to, aký svet odovzdávame našim deťom. A vlastne my sme možno súčasťou toho problému, ktorý snažíme sa riešiť deti a mali by sme riešiť vlastne problém v širšom kontexte. Pri jednej príležitosti ten Johann Hari teda rozprával s rôznymi tými expertami a James Williams, bývalý stratég Google, raz spomína na to, ako sa na jednej konferencii spýtal, kde bolo prítomných niekoľko 100 popredných technologických dizajnerov a položil im otázku, koľký z vás chcú žiť vo svete, ktorý navrhujete? A nikto z nich nezdvihol ruku. A to ste možno zachytili, že mnohí tí technologickí guruovia tak vlastne obmedzujú prístup na sociálne siete svojim deťom, nedávajú im do ruky smartfóny a tak ďalej, že vlastne to, čo oni vytvárajú, tak predtým chránia svoje vlastné deti, lebo sú si vedomí tých negatívnych vplyvov a tých rizík, ktoré to obnáša. Tak poďme teraz trošku pozitívne. Doteraz som maľoval takú tú výstražnú, ten výstražný obraz, aby sme si uvedomili, že v akom svete žijeme, aspoň som to načrtol. A poďme teraz sa na to pozrieť opačne, že vlastne jedna z vecí, ktorú potrebujeme urobiť, je to spomaliť. A ja som si napríklad uvedomil tú rýchlosť na tom, že ako idem autom. Že vlastne aj keď sa nemusím ponáhľať, tak sa ponáhľam. A že vlastne prečo sa stále ponáhľam, keď sadnem do auta? Prečo stále prekračujem rýchlosť? Hej, tak samozrejme by som neplatil pokutu, ale tak ako rozumne, ale prečo vlastne mám taký problém dodržovať rýchlostné limity? A som si povedal pred nejakými rokmi, že teda pokiaľ na to nie je naozaj nejaký relevantný a oprávnený dôvod, tak budem sa snažiť chodiť podľa predpisov. A proste vedome spomaliť aj v tom aute. A vôbec to nie je jednoduché a nie je to samozrejme. Pokiaľ na to nemyslím, tak automaticky idem rýchlejšie. Ale teda pomalosť trénuje našu pozornosť a rýchlosť ju ničí. Tak.
čomu vlastne venujeme pozornosť? Toto som spomenal trošku v inom kontexte aj včera na seminári, ktorý ste boli pri tej komunikácii. A trošku z iného pohľadu teraz vlastne my venujeme pozornosť tomu, čo pokladá náš mozog za dôležité. Tomu venujeme pozornosť. No a čo pokladáme za dôležité? Vidíme tam také 3 prvky. Ak to, keď to hovorí človek, ktorému dôverujem, ktorého rešpektujem a v ktorom vidím, že to má nejakú hodnotu pre môj život, tak to sa stáva pre mňa dôležité a som pripravený takého človeka počúvať a venovať mu pozornosť. Tam sa moje receptory pozornosti otvárajú a som náchylnejší počúvať, snažiť sa pochopiť, rozumieť, zapamätať si a tak ďalej. Takže dôvera, rešpekt, pridaná hodnota sú také 3 veci, ktoré v nás vzbudzujú pozornosť a teda sa na to vieme sústrediť. Taká akože medzi workshop, či ako to povedať, nebudeme teraz sa o tom rozprávať nejak dlhšie, ale položte si tú otázku, keď sme v kontexte rodiny, manželstva a riešime tieto veci, takže teda či tvoja manželka, tvoj manžel je pre teba človek, ktorému dôveruješ, ktorého rešpektuješ a ktorý prináša niečo hodnotné do tvojho života. No a predpokladám, že taká samozrejmá odpoveď by mala byť, že áno. Neviem, či je to naozaj v každom prípade taká samozrejmá odpoveď. A ak je to naša odpoveď, že áno, že manželka, manžel je takýto človek, tak potom prečo mám taký problém venovať jej alebo jemu pozornosť? Takže možno niekde je problém, že tá naša nepozornosť, nesústredenosť odhaľuje nejaký hlbší problém. Možno, že klamáme sami seba v niečom. James Clear v knihe Atomové návyky, v inom kontexte, ale mne to dáva zmysel aj v tomto kontexte to dať, že vlastne čo máme tendenciu opakovať, napodobňovať, akých ľudí. A keď niečo robia mnohí ľudia, tak máme tendenciu robiť to isté. Sme takí stádoví, žiaľ, akože tak funguje psychika človeka, na to sú výskumy, že máme tendenciu sa prispôsobovať tomu, čo robí väčšina. Tiež máme tendenciu opakovať to, čo robia ľudia v autorite, v nejakom postavení. Preto napríklad vôbec nie je jedno, ako sa správajú politici, ako sa správajú farári, ako sa správajú učitelia, šéfovia vo firmách a tak ďalej, lebo máme tendenciu, oni sú ľudia v nejakej autorite a máme tendenciu to imitovať, ich správanie. A ďalší faktor je ľudia, ktorí sú nám blízki. Čiže zase taká praktická otázka, kto sú tí ľudia, ktorými sa obklopujem? Ak sú okolo mňa len sami uponáhľaní ľudia, tak sa budem cítiť blbo, ak sa ja neponáhľam. Ak nikto okolo mňa nestíha, tak povedať, že ja stíham, vyzerám divne. Ako všetci, vlastne oni nie sú v poriadku, ale ja by som vyzeral ako, že nie som v poriadku, keď zrazu ja som v pohode. Hej. Mám kamaráta, ktorý, keď sa ho spýtam, že ako sa máš, tak on tak... Ja poviem, že provokatívne, ale on to povie tak kľudne, flegmaticky. Ja sa mám výborne. A žiadna sťažnosť. Tak niečo nie je v poriadku s ním, keď sa má výborne a na nič sa nesťažuje. Hej? Ale je to pre mňa také zrkadlo, taká spätná väzba, že a prečo by som sa mal stále sťažovať a nestíhať a tak ďalej. Hej? Takže keď vieme, že takto funguje naša psychika, tak si dajme tú otázku, že kto sú tie autority pre nás, ktoré následujeme, ktoré chceme napodobňovať, kto sú tí blízki ľudia, ktorými sa obklopujeme a v akom spoločenstve vlastne trávime čas, kto sú tí mnohí, s ktorými trávime čas, ktorý si môžeme vybrať, ako ho budeme tráviť. Toto nie je myšlienka Jamesa tam je chyba. Toto je z knihy od toho Johana Harryho. Tam som nezmenil. Ale nie je to ani myšlienka Johana Harryho. On tam cituje nejakého chlapíka, nepamätám si meno teraz. To nie je podstatné, ale tá myšlienka je zaujímavá, že hovorí o takých 3 vrstvách pozornosti. Že naša pozornosť, také 3 druhy, ako reflektor, ako svetlo hviezd a ako denné svetlo slnka. Ak máte radi poéziu a obrazy, tak toto je chvíľa pre vás. Čo to je ten reflektor? Hej? Reflektor je vlastne, tu svieti tiež na mňa nejaké svetlo, takže teraz som v tom centre pozornosti a vy sa viete sústrediť na to. Keby som odišiel do tieňa,
tak sa vám ťažšie na mňa sústredí. Svetlo reflektora je to taká aktuálna, momentálna pozornosť, ktorú máme. Ako keď ideme autom a svieti nám na cestu pár metrov ten svetlomet, tak to je tá pozornosť. A to sa stále mení, lebo ako sa mení cesta, tak to sa mení. To je tá chvíľková pozornosť, by som povedal. A je dôležitá v danej chvíli, aby sme neskončili niekde v priekope a katastrofou. Obrazne hovorím. Hej, platí to o živote. Že je to dôležitá rovina pozornosti. Problémom je vlastne tej dnešnej doby, že ako keby sa všetká naša pozornosť zredukovala len na túto podobu. Že sme tak rozplyľovaní, že chvíľu svietime tú chvíľu, tu a uniká nám ten nejaký dlhodobý horizont a ten celkový obraz. A svetlo hviezd to je tá pozornosť, ktorá nám pomáha sa zorientovať z toho dlhodobého hľadiska. Kedysi, keď som vás zobral von a že ukážte mi podľa hviezd, kde je sever, ja by som to nevedel. Kedy som sa to učil a už som zabudol. Že koľko by ste to vedeli? Možno tu je nejaký laický astronóm. Ale hviezdy pomáhali zorientovať sa ľuďom počas dlhých stáročí. A vlastne to je to, že keď kráčam a strácam smer, že som len v tej momentálnej pozornosti, tak sa niekedy treba zastaviť, pozrieť sa hore na tie hviezdy a určiť si, kde je sever. Ešte stále kráčam tou správnou cestou, ktorou chcem ísť z toho dlhodobého hľadiska. Čiže to je toto svetlo hviezd, to je ten kompas, ktorý nám ukazuje dlhodobý smer, ktorým chcem kráčať. A denné svetlo, to je perspektíva na celý náš život, ktorý nám ukazuje, že čo sú tie hodnoty môjho života. Aká je vízia, ako vnímam poslanie svojho života, ktorý je ten dlhodobý smer, ktorým chcem kráčať. To je to svetlo, ktoré dáva celý môj život do perspektívy, že nemám len tú momentálnu čiastočnú vec dnes a teraz, ktorú vidím, ale sa pozerám na ten svoj život z nadhľadu. Včera mi hovoril náš syn, telefonovali sme spolu, hovoril, že sa tak pozeral späť na svoj život a si písal nejaké veci a že aká to bola úžasná chvíľa pre neho sa pozrieť na svoj život z takej väčšej perspektívy. A je to pravda. Potrebujeme takýto čas, také zastavenie, aby sme nielen si ten kompas nejak nakorigovali, ale nastavili, aké sú naše hodnoty, aká je naša vízia, poslanie nášho života, kam má Pán Boh vedie dlhodobo v živote. Takže to sú také 3 vrstvy pozornosti a problém je, že dnešná spoločnosť, že strácame to svetlo hviezd a strácame to denné svetlo a zostáva nám akoby iba ten reflektor. A to je problém. Dobre, toto môžeme preskočiť. On dáva, ten Johann Hari, také rady do života z toho sekulárneho pohľadu pre sekulárneho človeka, ale myslím si, že my máme ako kresťania máme ešte viac. Ako sú to dobré rady, ale myslím, že my máme ešte viac. A ja som sa svojho času pozeral na život Pána Ježiša práve z tej perspektívy jeho životného štýlu. Že nie tie výroky múdre, ktoré hovoril, nie tie divy, ktoré robil, ale vlastne aký životný štýl viedol Pán Ježiš. Či sa aj z toho vieme niečo naučiť. No a som zistil, že v živote Pána Ježiša je viacero prvkov, ktoré vlastne sa objavujú aj ako rady nejakých tých trénerov životného štýlu, či kaučov, či ako sa to volá. A prečo vlastne my máme skvelého kouča aj v tomto smere a jedním Pán Ježiš. Takže pozrime sa tak zbežne, asi tie veci aj mnohé poznáte, ale pozrime sa na ten celkový obraz života Pána Ježiša a čo sa z toho môžeme my učiť. Tak jedna z vecí je, že Pán Ježiš trávil čas v samote. Išiel na vrch, modlil sa, vedel proste byť sám. Dnes mnohí si platia za to, že sú niekde sami, že idú do tmy alebo idú do nejakého kláštora. V cirkvi poznáme tie dni ticha, že prečo to nie je súčasťou nejakého normálneho nášho životného rytmu, že potrebujeme takéto chvíle. Pán Ježiš vedel byť sám. Netreba ani veľa hovoriť o tom, že Pán Ježiš bol doma v písme svetom, v Božom slove. Poznal ho, vedel ho citovať a nielen citovať nejak mechanicky, ale rozumel zmyslu, významu toho písma. Čiže ten čas, ktorý trávime rozmýšľaním alebo rozjímaním nad Božím slovom, je dôležitá časť nášho života a dáva, to je možno to svetlo hviezd, aj to denné svetlo, to Božie svetlo prichádza do nášho života, aby sme sa vedeli zorientovať a uvedomiť si tú dlhodobú perspektívu nášho života, až tú večnú perspektívu. Modlitba k tomu tiež samozrejme patrí neodlúčiteľne. Šabat, ako sviatočný deň. Síce Pán Ježiš bol kritizovaný, že porušoval šabat, ale teda on ho aj zachovával. Pán Ježiš si bol vedomý svojho poslania, aké je jeho poslanie tu na zemi. Postil sa.
Vedel sa ale aj zabaviť, žráč a pijan vína, bolo to obvinenie, že nebol asket ako Jan Krstiteľ, ale vedel byť aj v spoločnosti, užiť si to. Mal tím, nepracoval sám, mal tím, ale zároveň mal aj priateľov. Ja som to rozdielil, lebo to nie je celkom to isté. Niekedy žijeme v ilúzii, že náš tím sú naši priatelia, že to je to isté. Nie je to celkom to isté. Môže sa to prelínať, ale nie je to isté. Ja som bol časťou v živote mnohých dobrých tímov, výborných tímov, kde boli fajn ľudia, ale keď ten tím skončil, tak som vlastne pochopil, že nie všetci z toho tímu sú naozaj moji nejakí celoživotní priatelia. Takže je dôležité mať aj dobrý tím, aj dobrých priateľov. No a Pán Ježiš v rámci možností vlastne nemal veľmi iné možnosti. Pracoval fyzicky ako tesár, presúval sa krajinou pešo, a hovoria odborníci, že pohyb je vlastne taký veľmi zmysluplný a pohyb, ktorý každý zvládne, pokiaľ nie je priputaný na lôžko, nie je nejak handicapovaný fyzicky, takže mal aj dostatok pohybu na čerstvom vzduchu, ešte tak povieme. Takže áno, a taká otázka, skôr ako dám slovo mojej polovičke, je, že keď si teraz porovnáte svoj život z tej perspektíve Pána Ježiša, tak ktorá oblasť vo vašom živote je slabá, ktorá pokrývkáva? Kde je to srdiečko také veľmi mrňavé? Možno niekto potrebuje viac pohybu, to som určite ja, a teda snažím sa na tom nejak pracovať, alebo pracujem, že snažím sa pracovať, pracujem na tom. A zase niekto má možno pohybu habadej, ale mu chýba ten čas s písmom a v modlitbe. Niekto je možno rád, vie byť sám, ale je tak sám, že je až opustený, že nemá priateľov. Zase niekto je možno v jednom kole, v zábave a v spoločnosti, ale nevie byť sám so sebou, nevie vydržať, že vlastne tým hlukom prehlušuje ten strach z toho zrazu, že by čelil sám sebe a svojim myšlienkám a nude možno, ale je to dôležité mať aj tento čas. Takže to je taká rýchla sebareflexia a na premýšľanie možno doma, možno rozhovor v rodine s manželkou alebo ako, aby ste sa o tom rozprávali a hľadali nejak cestu pre svoj život aj pre ten spoločný rodinný život. No a teraz ty, moja drahá, poď. Takže teraz Alenka povie niečo také praktické ešte do života s tou pozornosťou. Je to, čo by som mal ja robiť. Čiže toto šipko, hej. Tak vidíte, aké to mám ťažké v manželstve s mojím jazykom lásky. A ozaj to nie je ľahké ani vo svete, ak máte teda ten jazyk lásky. A ja si pomôžem Bibliou, zase Ondrej rôznymi knihami si pomáha v tomto a teda ja si pomôžem Bibliou. A pre mňa, teda čo to znamená pozornosť, je veľmi pekne napísaná v Lukášovi 10, 38 až 39, ja to prečítam. Keď išli ďalej, vošiel do nejakej dediny, do svojho domu ho prijala žena menom Marta. Mala sestru, ktorá sa volala Mária. Tá si sadla Pánovi k nohám a počúvala jeho slova. Ako veľmi známy teda príbeh. A teda v tej poslednej vete to, čo robila Mária, ako pre mňa znamená, čo to znamená, že byť pozorný, alebo mať teda sústredenú pozornosť, alebo počúvať. To prvé, čo je, že sadla Pánovi k nohám. Ondrej tu spomínal, že v tom svete, v ktorom sme, v zhone, v strese, v ktorom žijeme, ona si oddelila ten čas. Čiže ona sadla k Pánovi k nohám, našla si ten čas, vyslovene až fyzicky, že sadla si. Čiže chcela byť veľmi blízko pri Pánu Ježišovi. A to je to vlastne, čo tá pozornosť znamená. Ako byť blízko pri tom druhom človeku. Určite aj fyzicky, ona vlastne si sadla, ale vlastne nielen fyzicky, ale mať takú sústredenú pozornosť na ňu, sústrediť sa na toho človeka, ktorý je teda pred vami. Samozrejme, už vopred vám môžem povedať, že toto je niekedy ťažké pre mňa v manželstve, aby som to chcela po svojom manželovi, ale niekedy možno stačí aj robiť veci spoločne.
A toto je už to, čo sa nám darí. A ja som teda ako veľmi vďačná. Ja milujem cesty autom, lebo viem, že keď Ondrej šoferuje, môže robiť vtedy dve veci, fakt teda, ako musím priznať, keď šoferuje, dokáže mať sústredenú pozornosť na mňa. Čiže keď chcem niečo také zdieľať, čo mi ozaj záleží, aby aj sa pýtal, ako deti hovorili, že sa nepýta, on sa fakt nepýta a niekedy je to aj dobré, ale aby sa ma aj pýtal, tak ozaj využívam túto cestu teda autom. Ďalej veľmi radi chodíme na prechádzky a tam vlastne tiež vnímam, že je so mnou a má tú sústredenú pozornosť. Ja to vlastne vtedy vidím, lebo vidím, že sa pýta. Hej? A pýta sa k tomu, čo ja prežívam. Nie hovorím mi svoje veci, ktoré, ako to on vidí a hľada nejaké riešenia. Lebo manželstvo, ako sme dneska veľmi pekne počuli na seminári, manželstvo je vzťah a vzťah potrebuje blízkosť a manželstvo teda nie je to, že my ako nejaký plán, ktorý my potrebujeme, pokiaľ sme tu na tejto zemi splniť. Ani ja nikedy nepotrebujem v súvislosti s mojou pozornosťou nejaké riešenia. Možno teda poznáte, tí, čo máte ten jazyk lásky. Ja tie riešenia mnohokrát viem, čo mám robiť. A ja potrebujem vlastne, aby ten druhý človek bol blízko pri mne a aby ma vypočul. Čiže to je to, čo robila aj Mária, že sadla si Pánovi k nohám. A to druhé, čo tam je, a možno to je ešte niekedy oveľa ťažšie, je to, že počúvala jeho slova. Hej, čiže počúvať v dnešnej dobe pri tom všetkom, ako sme tu teda počúvali, čo všetko nejakým spôsobom na nás pôsobí a ako teda ovplyvňuje nás. Mám tam nejaké body, čo to znamená teda počúvať a ozaj niekedy je to ozaj veľmi dobré, ak človek si nájde ten čas, pozerá sa na toho druhého, teda využíva ten očný kontakt, nerobí ozaj nič iné, odloží mobil, vypne všetky notifikácie, teda, ktoré sú, vníma toho človeka nielen to, čo rozpráva, ale vníma za tým aj tie emócie. To sme vlastne tiež veľmi teda pekne počuli, že sú tu tie emócie. Možno ako vnímať tie emócie, možno spýta sa, že ozaj, že si sklamaná, čo ťa najviac sklamalo, teda keď napríklad zdieľate nejaké sklamanie. Veľmi dôležité pritom je aj teda sledovať reč tela. Či sa ten človek potí, či je nahnevaný, či teda má slzy na krajičku, lebo to tiež teda veľakrát zdôrazňuje to, čo ten človek chce nám povedať. No a samozrejme neskákať tomu druhému človeku do reči. Som hovorila, že veľakrát my sme si napríklad dvaja museli, ja celé, keď už chcem niečo, teda povedať Ondrejovi, tak idem s tým, že rovno poviem, že nechcem riešenie, chcem, aby si ma vypočul. A toto nám veľmi pomáha v tom, že on vie, že, a dokonca mi povedal, to je pravda, že jeho to veľmi oslobodí od toho, že ja nepotrebujem riešenie, len vlastne chcem, aby som teda mala tú sústredenú pozornosť a mohla sa vyrozprávať. Hovorí sa, alebo čítala som, že len 17 sekúnd sme schopní počúvať, potom už v našej mysli idú veci, čo by sme na to povedali tomu druhému človeku. Alebo hľadáme situácie v živote, ako sme to my riešili. Ale to ten človek nepotrebuje, ktorý potrebuje tú sústredenú pozornosť. On veľakrát už má svoje riešenia. On potrebuje, aby cítil, že ten človek, komu to rozpráva, že je mu blízko a že ho počúva. A možno ešte také dôležité, čo som sa napríklad ja musela naučiť v súvislosti s tým počúvaním je, že niekedy sa možno musíme aj učiť, ako zdieľať to, čo chceme, aby ten druhý počul. Ako zdieľať, či už tie teda slovne, alebo ako zdieľať svoje emócie. A to sa napríklad tiež máme, aj sa to musím učiť. A na to sú vlastne tiež také dobré prechádzky, kedy si napríklad ako povieme, že ideme sa prejsť preto, aby sme si zdieľali to, čo sme prežili počas dňa. A to nám teda ako veľmi pomáha.
teda v súvislosti s tou pozornosťou. Čiže byť blízko, pozornosť, nájsť si čas, vydeliť si v tom zhone, v ktorom žijeme. Niekedy netreba veľa. Hej? Ak to robíme pravidelne, tak stačí aj tých 15 minút na deň. A druhá vec, naučiť sa počúvať a naučiť sa rozprávať. Čiže to je také praktické z mojej strany. Môžeš prísť. Tak ďakujem pekne. Tých 17 sekúnd by som mohol zvládnuť. No, ja by som už na záver chcel len prečítať jeden text z Biblie. A namiesto modlitby ako také žehnanie, také aj želanie, aj žehnanie pre nás. A je to z listu Filipským z 1. kapitoly 6. verš a potom od 9. verša ďalej. Tak môžete zostať sedieť a tak premýšľať. Ja to prečítam z parafrazovaného prekladu Biblie, aby tie slova, možno, že ich niektorí poznáte, aby sme ich tak nanovo počuli a vnímali, čo vlastne Pavel písal svojim priateľom. A je to také krásne želanie, za čo sa aj on modlil za tých ľudí, tak nech je to takou našou modlitbou, takým prianím, ktoré chce Pán Boh do nášho života, takým požehnaním. Nepochybujem, že keď Boh svoje dobré dielo u vás začal, dovrší ho až do slávneho konca v deň Kristovho návratu. Prosím Boha, aby ste aj vy boli prežiarení jeho láskou, poznaním a vnímavosťou. Aby ste vždy správne rozlišovali dobré od zlého a nepoškvrnili sa ničím zlým až do Ježišovho príchodu. Nech každý váš čin svedčí o Kristovej moci vo vás a tak oslavuje Boha. Amen. Ďakujem pekne.